Ľudia prichádzajú za Bohom až vtedy, keď je zle, že už keď je nejaká vážna choroba, vážny problém a že to niekedy nejde cez skratky, že to ide cez to, že naozaj naučiť sa počúvať Boží hlas, naučiť sa v niečom až tak zaprieť, naučiť sa skutočne modliť a prežívať svoju vieru každý deň. Neraz povedala jedna známa, že niektorí ľudia nepozerajú moje reelska kvôli tomu, čo hovorím. Mhm. Tie komentáre pod videami nie sú pre mňa, nech sú akékoľvek, aj veľmi akože nepríjemné, vulgárne a tak ďalej, nie sú pre mňa až tak nepríjemné, ako to, keď nejakí ľudia, ktorí ma možno poznajú, sú pri mne blízko, tak osobne mi povedia veci, z ktorých sa vysmievajú, ktorých ponižujú nejak akože tú službu a túto prácu. Len aby som to uvedol na pravú mieru, nemám takú športovú cestnú motorku, mám také endurko. Nie je zlé sa niekedy na Boha v úvodzovkách hnevať, lebo keď sa hneváme, keď nás niečo vyrušuje, tak to je ešte živé. Vítam vás pri sledovaní podcastu, ktorému zatiaľ sme dali iba pracovný názov Podcasty s otcom Andrejom. Moje meno je Andrej Branický, som katolícky kňaz a neustále sa snažím hľadať spôsob, ako sa prihovoriť ľuďom aj v online priestore. Na sociálne siete mi chodí množstvo otázok, na ktoré už nemám ani moc priestora, čas odpovedať. A preto som hľadal spôsob, ako možno priniesť odpovede aj vám. A tak som vymyslel nový podcast a nový druh vôbec. A to je to, že pozýval by som si tu hostí, ktorí sa ma môžu pýtať otázky. Títo hostia by zastupovali jednotlivé skupiny v našej spoločnosti. A môjim prvým hosťom, priateľom, kamarátom a zároveň spolupracovníkom v rôznych projektoch, najväčším z nich v poslednom čase bol Výpisník, je Marek. Marek, vitaj. Ďakujem, Andrej. Marek je otcom 4 detí, má 3 synov, 1 dcéru, má manželku, s ktorou tiež sme dobrí priatelia, má firmu, venuje sa marketingu, tak verím, že tento čas bude pre nás veľmi prínosný a taktiež pre našich divákov, Marek. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Andrej. A veľmi sa teším, čo dnes vymyslíme. Takže sedím v takejto stoličke prvýkrát a je to pre mňa veľká výzva, ale teším sa, že sa porozprávame úprimne a otvorene a verím, že budeme inšpirovať aj iných. Áno, to verím aj ja. Ako sa cítiš zatiaľ? Dobre, pohodlne, spokojne. To som rád. Tak poďme na to. Ja ti odozdám teda slovo. Ako som už spomenul, ako sme sa spolu bavili, tak budeš môcť klásť vlastne otázky, ktoré zaujímajú teba, ale taktiež možno skupinu ľudí, ktorú zastupuješ. Ako otec, ako majiteľ firmy, ako človek, ktorý sa snaží nejakým spôsobom žiť dobre medziľudské vzťahy a zároveň žiť dobre svoju vieru. Takže odozdám ti slovo, Marek. Andrej, tak ďakujem ešte raz. A ja by som chcel len našim poslucháčom pripomenúť, že včera si mal, Andrej, 30 rokov. A prvú otázku, ktorú by som ti chcel položiť, že ako si včera prežíval, čo si včera zažil v deň svojich 30 narodenín? Tak bol to veľmi silný deň pre mňa, taký radostný. Naozaj, že až tak som bol dojatý v mnohých chvíľach. Hneď z rána mi prišla SMS-ka, že mi príde balík, pošta. A si vravím, že fúha, že niekto mi poslal balík na narodeniny, že aká pekná vec. A že som zvedavý, kto to bude a aký balík to bude. A za krátku chvíľu na to teda už prišla poštárka, donesla mi balíček, ale bola to malá obálka a mi vraví, že to je technický, ktorý mi prišiel, malý techničak teda na motorku. A akože riadne ma to potešilo, lebo tí moji bližší vedia, že teda na 30-ku som si splnil taký nejak sen, že som si spravil vodičak na motorku a zároveň si ju kúpil. A včera úplne som to tak prežil, že to je až taký dar od Boha. Že môžem aj takúto vec mať. A zrovna na deň mojich narodení prišiel techničák, na ktorý som teda čakal mesiac. A bolo to pre mňa silné. Zároveň mnohí ľudia, ktorí sa mi ozvali, a to bolo ešte oveľa silnejšie v niečom pre mňa, že tak ďakovali za tú službu. Lebo aj ja niekedy pochybujem a v posledných mesiacoch som tak pochyboval, že či tá moja služba má zmysel, či sa dotýka ľudí, či je v úvodzovkách dosť dobrá a tak ďalej. A včera pri tých gratuláciách, okrem toho, že ľudia napísali alebo povedali, alebo sa zastavili, že teda všetko najlepšie, tak hovorili slova a z tých slov a výrazu tváre sa dalo čítať, že teda
aj tá moja služba a to, čo sa im snažím prinášať, tak sa ich dotýka a naozaj reálne mení životy. Od tínedžerov až po dospelých starých ľudí. Takže bol to veľmi silný a taký naozaj taký plný takej radosti, takej nejakej špeciálnej emócie deň, ktorý som si fakt užil. Tak to je perfektné. Andrej, ja ťa poznám zhruba 2 roky. Pôsobíš ako kaplan v námestove, v našej farnosti. No myslím, že veľa našich poslucháčov ťa pozná hlavne z Instagramu alebo z Facebooku, zo sociálnych sietí. Môžeš mi povedať, ako vnímaš takúto pastoráciu cez sociálne siete a prečo to robíš? Tak robím to hlavne kvôli tomu, lebo chcem byť bližšie k ľuďom. A aj vlastne tieto podcasty v niečom sú takou odpoveďou až môjho vnútra a toho celého, že naozaj, že hľadám spôsob, ako sa prihovoriť ľuďom, ako byť bližšie pri nich. Že pamätám si, keď som videl jedno video asi rok a pol dozadu, to už bolo rok potom, ako som robil teda sociálne siete, a v tom videu bolo, že sa pýtali tínedžera na to, že kto je jeho najlepší priateľ. A jeho odpoveď bola, že jeden influencer. A sa ma to tak veľmi dotklo, že on povedal influencer a aj sa ho tam pýtali, že prečo? A vraví, že no lebo je pre mňa blízky, že ja si pozriem videá a že ja sa snažím podľa nich žiť a tak ďalej. A som si tak uvedomil vtedy, že my naozaj cez sociálne siete vieme tvoriť aj istým spôsobom vzťah. A že ja na rôzne miesta teraz na Slovensku, keď prichádzam, tak vnímam to, že tí ľudia ma majú veľmi radi a teda vyjadrujú to, ako ich to posúva, ako to mení ich rodiny, ako na základe toho si čítajú viac Božie slovo, sa viacej doma modlia, tak istým spôsobom je to kvôli tomu, že vytvára vzťah, byť bližšie a posúva teda tých ľudí vo viere. My sa občas smejeme, že v podstate robíme to isté. Ja robím marketing pre klientov a ty robíš ten marketing pre Ježiša Krista. Keby sme to ale vzali vážne, v čom je to podľa teba naozaj že podobné? Tak ja sa pozerám na marketing ako na niečo, že ako odprezentovať, ako predať niečo, ako ponúknuť niečo tak, aby to bolo zaujímavým. A myslím si, že toto je taká výzva momentálna aj akože môjho osobného života, môjho kňazského života, ale výzva cirkvi celkovo. Že my nevymýšľame nič nové. Ja nevymýšľam žiadne nové sväté písmo, nevymýšľam žiadnu novú doktrínu, žiadnu novú náuku, len sa snažím takým spôsobom ponúknuť pravdy viery a život s Bohom, život s Ježišom takým spôsobom, aby to ľudia vedeli pochopiť, prijať, aby to bolo jazykom tejto doby. Že sa to mení, sú rôzne spôsoby, ako sa dalo prihovoriť. Dnes máme sociálne siete, na ktorých ľudia sú denne x hodín, tak sa aj týmto spôsobom snažím teda prihovoriť ľuďom a ponúknuť vieru zrozumiteľným spôsobom pre človeka dnešnej doby. Perfektné. Andrej, v marketingu často riešime očakávania so silným zameraním na výsledok. Ľudia chcú často výsledky rýchlo, bez bolesti a bez nejakého procesu. Funguje to podobne aj vo viere? V niečom áno, že v niečom naozaj chceme tie výsledky hneď, chceme ich rýchlo. Častokrát mám pocit, že presne ľudia prichádzajú za Bohom až vtedy, keď je zle, že už keď je nejaká vážna choroba, vážny problém, vážne už je manželstvo naozaj pomaly na rozpade a vtedy ľudia sa začnú úpenlivo modliť a sa tak pýtajú, že prečo nefunguje viera a podobne. To, čo mne vtedy tak častokrát napadá, je, že Boh nás nechce uzdraviť iba z danej choroby, že Boh nás nechce uzdraviť iba v úvodzovkách z daného vzťahu, alebo tak, že on chce uzdraviť celý náš život. A že to niekedy nejde cez skratky, že to ide cez to, že naozaj naučiť sa počúvať Boží hlas, naučiť sa v niečom až tak zaprieť, naučiť sa skutočne modliť a prežívať svoju vieru každý deň, že toto mi k tomu napadá. Myslíš si, že na sociálnych sieťach ľudia reagujú viac na emóciu alebo na takú pravdu? Čo sa snažíš v tých tvojich reelskách alebo v tej tvojej komunikácii ľuďom odkázať? Tak myslím si, že ľudia reagujú aj na emóciu, tak aj preto sa snažím byť na reelskách radosný. Snažím sa byť taký nastavený, že chcem ich pozbudzovať, a to nie len z toho, čo rozprávam, ale aj z toho, ako vyzerám, ako mám mimiku tváre, ako gestikulujem, že naozaj mať v tom taký život a že aj na toto ľudia reagujú.
tak vtipne, že mne raz povedala jedna známa, že niektorí ľudia nepozerajú moje reelska kvôli tomu, čo hovorím. Mhm. Takže snažím sa, aby som v úvodzovkách vyzeral dobre na tých reelskách, hej? A- A to nie len z výzoru, ale aj z toho celého, že ako tam pôsobím. Ale zároveň vždycky sa tam snažím dávať nejaký hlboký obsah. Že som si povedal, že nechcem ísť formou toho, že budem teraz dávať iba trendy v zmysle ako nejaký kňaz hrá v reverende futbal, alebo ako, ja neviem, skáče do bazéna, čo by malo hneď akože obrovské asi dosahy, lebo by to bola v niečom senzácia. Ale že radšej chcem ísť tak naozaj postupne, ale odozdávať kontinuálne pravdu, odozdávať kontinuálne náuku viery a takéto povzbudzovanie, že ako žiť svoj život s Ježišom. Aké najčastejšie reakcie dostávaš na sociálnych sieťach? Myslíš v komentároch? Celkovo, čo ti to prináša? Pretože viem si predstaviť, že vystupuješ so svojou tvárou, vystupuješ so svojím menom, vystupuješ ako kňaz a určite ti to prináša radosť, ale určite ti to prináša niekedy aj ťažšie chvíle. Ja osobne ťa sledujem a naozaj pozriem si 30-sekundové reelsko, ktoré ma povzbudí, dám tomu like, ale minule som si pozrel niektoré komentáre a ostal som zaskočený, by som to povedal. A akú si mal emóciu? Ja si to spýtam teraz. Čo si prežíval pri tom, keď si videl tie komentáre ty? Povedal som si, že to musíš mať niekedy riadne ťažké, pretože poznám ťa ako človeka, poznám ťa ako kňaza, ktorý si mi častokrát akože aj duchovne pomohol. A túto odvrátenú stranu Andreja Bránického, ktorý vystupuje na sociálnych sieťach, som nepoznal. Hoci bola tak blízko, stačilo si rozkliknúť tie komentáre. A ostal som akože naozaj, že nie že zhrozený, ale ostal som prekvapený, pretože myslím si, že robíš to nezištne, robíš to naozaj preto, aby si šíril to Božie slovo a šíril moderným spôsobom kresťanstvo, aj mimo, povedzme, našu farnosť a do sveta, čo sa mi naozaj že veľmi páči, ale je tam aj tá odvrátená strana. Predsa nie všetci sú veriaci, nie všetci majú rovnaký názor na cirkev a musí to byť niekedy náročné to vôbec prijať a vôbec prečítať tie komentáre. Predpokladám, že nie všetky komentáre čítaš, ale toto je vlastne taká tá otázka, že vlastne čo s tým, ako to prežívaš? Hej, ďakujem. Závisí od toho, aké sú tie komentáre, závisí od toho, že od koho sú. Že naozaj niektoré sa ma tak zvlášť dotýkajú aj v takom negatívnom a niektoré som taký, že no dobre, tak ho napríklad zmážem, ten komentár, keď je veľmi nevhodný, ale skôr keď sa jedná o nejaké vulgárne a tak, že práve kvôli tomu, že keď to niekto pozrie, tak no nemusia sa do podvedomia dostávať nadávky na mňa, alebo na cirkev, alebo tak to proste zmážem, aby to nepohoršovalo ďalších, ktorí si to tam pozrú. Ale akože toto není, tie komentáre pod videami nie sú pre mňa, nech sú akékoľvek, aj veľmi akože nepríjemné, vulgárne a tak ďalej, nie sú pre mňa až tak nepríjemné, ako to, keď nejakí ľudia, ktorí ma možno poznajú, sú pri mne blízko, tak osobne mi povedia veci, z ktorých sa vysmievajú, ktorých ponižujú nejak akože tú službu a túto prácu. A tak toto niekedy je pre mňa ťažšie. Tak Andrej, poďme prejsť trošku z týchto náročnejších vecí, z náročnejšej témy na trošku veselšiu. My sme sa nestretli iba ako kňaz a farník, ale takto nejako pred rokom sme sa stretli pri jednom projekte, ktorý nám dodal riadne veľa energie, riadne veľa sily a pri ktorom sme sa aj veľmi dobre spoznali. Je to projekt Výpisník. Pamätáš si, ako to celé začalo? Tak pamätám si, keď som prišiel k vám prvýkrát, že teda že ideme tvoriť nejaký výpisník a tak ďalej, povedal som predstavu. To, čo mňa veľmi nadchlo a že to bolo podobne aj pri týchto podcastoch, že tá emócia, z ako ste to prijali, bola, že to také nadchnutie, že keď ste troška pochopili, že ako to myslím, že wow, že hej, že poďme toto a toto akože emócia, život v tom celom aj váš, ako ste sa nadchli pre tie veci, ktoré som priniesol a jeden z nich bol teda výpisník, tak mňa tak fascinovala a som bol, že fakt s nimi chcem ísť do toho
A bolo to skvelé. Tak poď trošku predstaviť našim poslucháčom výpisník. O čom to je? Tak výpisník je malý zošitok, do ktorého si ľudia teda môžu písať čokoľvek, čo prežívajú. Začali sme to tvoriť teda pred viac ako rokom a teraz už máme niekoľko vydaní. Vyšlo to už aj pod žurnálom. Zároveň teraz máme nový výpisník, ktorý vyšiel do základných škôl už, aby aj takto mladším sme ho mohli priniesť. A ide prakticky o to, že chceme ľuďom prinášať odľahčenie vnútra. Ja ako kňaz si uvedomujem, že mnohí sa máme veľmi ťažko častokrát, nesieme strašne veľa vecí v svojom vnútri a že sme až taký zaťažení tým celým. A to, čo nám pomáha odľahčení svojho vnútra, sú dve základné veci. Prvá, že sa vyrozprávam niekomu, koho mám rád, kto je pre mňa blízky, komu môžem povedať čokoľvek, čo som prežil počas dňa a toto robíme často. A druhý spôsob je vypísať sa. Vypísanie pre mňa osobne v niečom je ešte silnejšie ako vyrozprávanie, lebo dá sa to aplikovať každý deň. Hej? Že vyrozprávať sa môžem priateľovi raz za možno týždeň, možno raz za 2 týždne, keď sa s ním stretnem, ale nemám vždycky najlepšieho priateľa vedľa seba. Ale výpisník a malý zošitok môžem mať na svojom stolíku každý večer a môžem si na chvíľočku sadnúť a napísať, že čo prežívam, aké emócie mám vnútri. A už len pár minút písania každý deň prináša obrovské ovocie. A to nie je niečo, čo som vymyslel ja, že toto vychádza z mnohých štúdií, ktoré už majú desiatky rokov vlastne skúmania. A keď sme si niektoré veci spolu aj teda pozerali, študovali a našli na internete, tak tie výsledky sú fascinujúce. Takže toto je výpisník. Výpisník je malý zošitok, do ktorého ľudia môžu vypisovať čokoľvek, čo prežívajú. Perfektné, Andrej. No a vieš nám povedať možno aj pár príkladov, takých konkrétnych, že komu a ako výpisník pomohol? To z konkrétnych mi napadajú hneď tie začiatky, keď som prvé vydanie vlastne sme vydali 500 kusov a vtedy som nechcel nič za to a som to ľuďom len tak chcel rozdať. A prišiel som do triedy s žiakom na základnej škole, ktorých učím. Učím prevažne 7., 8. a 9. ročník, teraz je to 7-9. A som prišiel k tým študentom, vtedy boli osmaci, dal som im výpisníky a o týždeň na to, keď som prišiel do ich triedy, tak spontánne bez toho, že by som niečo sa na to pýtal alebo tak jedna žiačka úplne na začiatku hodiny, ešte predtým, ako sme začali, tak mi hovorí, že pán kaplan, že ďakujem vám za výpisník, že už mám teda 8. deň a mne sa oveľa ľahšie zaspáva, oveľa ľahšie proste sa mi ide spať, cítim sa oveľa lepšie a po triede sa ozvali a ja. Mňa sa to vtedy tak dotklo, ja aj teraz mám zimomriavky, keď to rozprávam. Fakt mi skoro slzy vyhrkli do očí, že to má zmysel. A vtedy ma to ešte tak viac nakoplo, že OK, že toto chcem priniesť čo najviac ľuďom, aby mladým ľuďom sa ľahšie zaspávalo, aby dospelým ľuďom, ktorí majú manželov, manželky, deti, rodiny, trápenia, aby sa ľahšie zaspávalo. Aby sme tú ťažobu neniesli si možno do noci, do ďalšieho dňa, ale mohli dať až tak pomyselne na papier a takto odľahčiť svoje vnútro. Ja si pamätám, ako si hovoril, keď si sedel u nás a keď sme vystrihovali ešte prvý výpisník a tak ďalej, tak použil si perfektnú paralelu o Padrovi Piovi. Že keď Páter Pio po druhej svetovej vojne začal stavať nemocnice, lebo vedel, že bude veľa ranených, tak svojím spôsobom si ty takým moderným Pádrom Piom, pretože pomáhaš aj cez tento výpisník starať sa o rôzne, alebo vysporiadať sa s rôznymi možno traumami, alebo vypísať sa z tých nejakých problémov, ktoré máš. Ako sa na toto pozeráš? Tak ja si zatiaľ nepripadám ako Páter Pio. Vôbec nie. Mám tu aj jeho knižky inak. Tu nazadu sú niektoré veci, ktoré ma nejak charakterizujú, takže sú to aj knižky práve Pátra Pia. A Páter Pio mi je veľmi blízky naozaj. Je to taký svetec, ktorý ma sprevádzal už od mojich tínedžerských čias, ako ktorému som sa veľa modlil a dalo by sa povedať, že mám s ním taký hlboký vzťah. Takže Páter Pio je pre mňa veľký vzor. A toto, čo spomínaš, áno, to mám živo pred očami, akože že ja tak, aj keď vymyslím niečo a navonok vyzerám teda veľmi sebaisto, tak mám kopu aj takých pochybností, strachov, obáv, ako to bude a tak ďalej. A pamätám si pri jednej svätej omši, som tak tiež Bohu vravel, že Bože, ten výpisník, bude to fungovať, nebude to fungovať, ako má to zmysel, nemá, investujeme do toho istý čas, financie a tak ďalej. A vtedy mi toto veľmi silno napadlo, čo ty si povedal, že ale až tak vnútorne, že to nebola len taká myšlienka, ale až tak ma to preniklo, že až tak niečo tak prešlo celým mnou, že až tak ako zimomriavky, ale niečo také ešte oveľa hlbšie.
a bola tá myšlienka, že Páter Pio staval nemocnice, alebo nemocnicu, lebo to bola výzva tej doby a že kňazi dneska teda není už čas, kedy by sme stavali nemocnice, ale máme sa istým spôsobom snažiť odľahčiť aj vnútro tých ľudí a pomôcť im. A že toto je taká výzva tejto doby, takže isto mám do toho ísť. No a potvrdil sa na mnohých svedectvách. Perfektné, Andrej. Tak veľmi sa teším, že výpisník stále napreduje. Veľmi sa teším, že sa dostal aj na druhý stupeň základných škôl. Aké sú ďalšie plány, alebo kde si možno naši poslucháči vedia výpisník kúpiť? Tak vedia si ho kúpiť na žurnál.sk a moje také nejaké plány a vízie v tom celom, alebo naše, sú, že máme už teraz 2 kvalitné produkty. Jeden výpisník, ktorý je taký väčší, rozsiahlejší, sú tam dlhšie videá, skôr sa prihovárame dospelým ľuďom. Jeden výpisník menší, ktorý je určený skôr pre deti na 2. stupni základnej školy a starších stredoškolákov a tak ďalej, ale kľudne aj pre dospelých, sú tam kratšie videá v tom celom, QR kódy, cez ktoré tak nejak ich sprevádzam. A teda hlavná výzva pre mňa osobne v tom je, že ako tieto výpisníky, hlavne ten pre tie deti, pre tých mladých, dostať naozaj, že pre mňa do všetkých škôl na Slovensku. Hej, že už máme ten produkt, takže pozývam aj vás, ktorí toto sledujete, ak viete o tom, že ako dostať možno tento výpisník a tento konkrétny produkt pre vlastne mladých do škôl, či už základných alebo stredných, kľudne sa nám neváhajte ozvať, budeme veľmi radi. Andrej, tak ako si ma na úvode predstavil, som otec, som manžel, som podnikateľ a častokrát mám pochybnosti, či žijem dobre tú svoju kresťanskú vieru. Čo by si mi poradil? Aby si v tom neostával sám. Že keď môžem byť veľmi úprimný, aj voči tebe, ale je to realita teda mnohých ľudí, že chceme ostávať v prežívaní svojej viery sami. Že máme pocit, že je to nejaká naša cesta a musíme si to všetko nejak prejsť, ale neostávajme v tom sami, že neostávaj v tom sám. Že kľudne to, čo mne napadá, kľudne povedz dneska, keď prídeš domov svojej manželke, že manželka moja milá, prosím ťa, každý večer mi pripomeň, aby sme sa spolu modlili, aspoň na chvíľu. Alebo dovol jej, aby sa ťa spýtala možno, že Marek, našiel si dnes aspoň chvíľu čas na čítanie Božieho slova. A manželka, myslím si, že takéto veci nezabudne a bude ti to pripomínať. Tak toto je taký konkrétny spôsob možno, ako neostávať v tej viere sám. Že napríklad už len s manželkou sa o tom rozprávať. Zároveň moje odporúčanie pre teba ako muža, ktorý teda máš kopec povinností aj z toho, čo ja viem, tak skúsi nájsť aspoň 1, 2, 3 priateľov, s ktorými pôjdeš si možno raz za 2 týždne sadnúť a porozprávaš sa aj o bežných veciach, ktoré máš, ale aj o viere, že ako sa ti darilo, možno číta sa Božie slovo, ako sa ti darilo nejak tak viacej rozímať o evanjeliu počas dňa, ako sa ti darilo chodiť na sväté omše a podobne. A že toto je niečo, čo nás môže držať. Že neostávať v tej viere sami. Ďakujem, Andrej. Tak toto bolo veľmi praktické. Myslím si, že toto je taký point, ktorý si určite z tohto podcastu odnesiem. Ako sa ti to darí byť takýto praktický aj na sociálnych sieťach alebo aj v kostole na kázniach? Úprimne neviem, či sa mi to vždycky darí byť praktický a niekedy si ja sám uvedomujem, že aj počas kázni môže to mnohým ľuďom pripadať také zletné, že toto niečo, to sa nedá žiť, keď máš toľko povinností a že ten kňaz o tom nechápe. Aj tak niečom chcem byť niekedy vzletný, v tom zmysle, že máme pobádať ľudí k Bohu, ktorý sa nedá dať do slov. Hej? Takže to, ale na druhej strane naozaj veľmi sa zamýšľam nad tým, aby moje aj reelská, kázne a tak ďalej boli veľmi praktické, aby ľudia si mohli z kostola odniesť jednu konkrétnu vec. Hej, že ak si z mojich reelsiek od tohto nového roku, ktoré som dal, ľudia odnesú iba to, že každý deň aspoň 3 minúty si prečítam Sväté písmo, tak pre mňa to má zmysel. Hej, lebo každý deň budú žiť z Božieho slova. Alebo že každý deň, na kázniach som pozbudzoval, že každý deň aspoň jednu peknú vec povedať. Hej, že je strašne veľa negativizmu vo svete a že keby sme sa sústredili na to, že poviem každý deň jednu peknú vec, no tak my máme úplne iný život, hej, že aj medzi sebou. Tak snažím sa na to tak dávať taký silný dôraz, že naozaj, že aby to bolo vecné, praktické, aby toho nebolo zase moc veľa, 1, 2, 3 veci maximálne, ale do života konkrétneho tých ľudí. Toto sa na tebe riadne vážim
A je veľmi zaujímavé, ako svojim slovom dokážeš zaujať aj mladých, dokážeš zaujať nás, strednú generáciu a dokážeš zaujať aj starších ľudí. Kde hľadaš inšpiráciu? V Duchu Svetom. Naozaj, akože toto nechcem, aby vyznelo tak zbožne, ale naozaj pred každou kázňou sa snažím hlavne modliť. Že Duchu Svätý, že čo ty chceš povedať tým ľuďom, že Páne Ježišu, čo chceš dnes povedať tým ľuďom. A ešte keď aj do kostola prídem, už mám akože pripravené veci, mám hlavnú myšlienku, viem o čom je evanjelium a tak ďalej, že viem aké veci, ale že keď prídem na tú svätú omšu a pozerám cez tie čítania na ľudí v kostole, a teda ľudia majú pocit, že ich nevidíme, ale teda vidím celý ten kostol aj na choruse, čo sú a tak ďalej, a že pozerám do tých ich očí, do ich tvári, že čo žijú, ako sú tam prítomní, nie sú tam prítomní, rozmýšľajú o tom, čo sa číta v čítaniach, nerozmýšľajú. Tak snažím sa tak vnímať, že čím žijú tí ľudia, že čo je to aktuálne, čím teraz žijú. Hej, a preto možno aj potom každá kázeň vyzerá úplne inak. Aj keď mám napríklad v nedeľu 3 sväté omše, tak každá kázeň je úplne iná, lebo vychádzam z toho istého evanjelia a nosná myšlienka je tá istá, ale keď pozerám na tých ľudí a modlím sa k teda Duchu Svätému, tak tá inšpirácia prichádza a mňa samého sa to dotýka, že ako Duch Svätý niekedy tak našepne niečo a potom po svätej omši častokrát prídu presne ľudia, že tak toto som presne potreboval počuť a mňa samého sa to tak dotýka. Mám takú otázku na teba, že čo robíš, keď nie si kňazom? Aké máš aktivity? Tak ako som spomenul v úvode, tak posledná vec, do ktorej som tak vstúpil a mnohí mám pocit, že majú s tým také veľmi negatívne skúsenosti, alebo pocit, že teraz sa ide zabiť, alebo čo, tak je práve tá motorka. Kňaz na motorke. Áno, kňaz na motorke. tak toto, ale len aby som to uvedol na pravú mieru, nemám takú športovú cestnú motorku, mám také endurko, aby som tu mohol chodiť aj po kopcoch a tak ďalej, že len tak ísť do ticha, že zastaviť, pozerať na tú prírodu, len tak akože vybehnúť si niekde, vyventilovať troška hlavu, že ja naozaj nepotrebujem teraz lietať po cestách alebo čo, že to vôbec nie. Tak toto je jedna z takých nových vecí, ale dlhoročné od malého chlapca teda mám veľmi rád športy, veľa hrávam hokej, futbal, tú hokejovú rukavicu som si donesol. Mám rád život, pohyb, šport. Dobré jedlo mám rád ešte, Tak to je perfektné. Aký máš tie plány ty s týmto podcastom? Akým výzvam čeliš? Výzvam čelím, že ako na to budú reagovať možno ostatní kňazi. Uh-huh. Ako na to bude verejnosť niečom reagovať. Že mám pocit, že niekedy to tak ľudia berú, že on sa chce niekde iba znova prezentovať a podobne. Uh-huh. A svojím spôsobom, veď pre mňa je to dosť taký veľký kríž, ktorý veľmi ovplyvnil môj život, aj osobný, aj súkromný, aj duchovný. No na druhej strane vidím, že prináša obrovské ovocie pre množstvo ľudí, tak chcem v tom pokračovať. Tak ti držím palce. Ďakujem. Dobre, Andrej, poďme teraz na trošku humornejšiu tému. Mám na teba 3 otázky, trošku také humornejšie. Keby si mal opísať svoj život ako názov filmu, aký by mal názov? Život na plný plyn. Život na plný plyn by mal názov, no. Hej. A keby si sa mohol na jeden deň stať niekým, hocikým na svete, kto by to bol? Tom Cruise. Ja som myslel, že Svätý Otec. Prepáč, že to nebolo také zbožné. Ne, sa mi páči ten herec niečom, že on si vlastne aj tie akože veľmi akčné scény stočí sám. A tak preto Tom Cruise. Aj som to už hral, myslím, že v nejakom podcaste. To je perfektné. A teraz posledná otázka. Keby si mal niečo odkázať Andrejovi o 10 rokov mladšiemu, keď si mal 20, čo by si mu odkázal? Neboj sa. Odkázal by som mu, že neboj sa. Že nebude to jednoduché a že už vtedy som vnímal, že budú rôzne výzvy, aj také ťažšie a že mnohí ľudia teda mám pocit, že ja som stále dobré a všetko jednoduché. Nie je to tak. Ale odkázal by som mu, že neboj sa.
Neboj sa ísť do tých vecí, neboj sa žiť naplno, neboj sa si to užívať. A možno až tak veľmi sa nezaťažuj tým, čo si iní myslia, ale žij tak, ako vnímaš najlepšie, ako vieš. A keby si mal možno ešte na záver odkázať nejakú jednu, alebo dať jednu message našim poslucháčom, bežným ľuďom, ktorí možno pochybujú o svojej viere, ktorí sa hľadajú, ktorí nevedia ako ďalej, možno aj neveriacim ľuďom, ktorí nás počúvajú. Čo by to bolo? Neprestávajte hľadať. Neprestávajte hľadať. To by to bolo. Že nie je zlé niekedy v úvodzovkách tak až pochybovať. Nie je zlé mať otázky. Dokonca, nechcem mi to tak zle vyznelo, ale že nie je zlé sa niekedy na Boha v úvodzovkách hnevať. Lebo keď sa hneváme, keď nás niečo vyrušuje, tak to je ešte živé. Keď už prestaneme sa hnevať, keď už sa prestanú manželia hádať, keď už prestaneme mať akúkoľvek konfrontáciu, tak tam už niečo zomrelo. Takže neprestávame hľadať. Ďakujem, Andrej. Tak Marek, ďakujem aj tebe. Veľmi sa teším z toho, že náš prvý podcast je teda u konca. Myslím si, že si to zvládol veľmi dobre. Uvidíme, povedia poslucháči. Áno, môžete nám dať vedieť, ako sa vám to páčilo. Na záver každého podcastu by som sa chcel na chvíľočku modliť, tak môžeme sa teraz spolu ešte pomodliť. Môžete sa pridať k nám. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane Ježišu, tak ďakujem ti za tento čas. Ďakujem ti za to, že aj takýmto spôsobom môžeme šíriť vieru, môžeme šíriť to, že ty si živý, že si reálny a že chceš mať s nami vzťah. Ďakujem ti aj za Mareka, ktorý prijal toto pozvanie a prosím ťa, aby ty sám si sa dotkol všetkých tých, ktorí toto sledujú, aby ty si im dal svoje svetlo, svoj pokoj, aby si ich sprevádzal v tých situáciách, v ktorých sa teraz nachádzajú. Ježišu, ďakujem ti za tvoju dobrotu, tvoju lásku, za to, že nás máš tak nekonečne rád. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná, chráni, vedie všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji. Bohu ďaká. Práve ste si vypočuli prvý podcast, dúfam, že sa vám páčil. Ak to tak je, tak určite dajte odber, dajte si upozornenie, aby ste nezmeškali žiadny ďalší. Prípadne do komentárov môžete napísať nejakú tému, hostia či otázky, ktoré chcete, aby tu na boli. Pošlite svojim priateľom, kamarátom, ktorých to môže povzbudiť. A ďakujem, že ste to sledovali. Teším sa na ďalší podcast s vami.